Ahojte, vítajte opäť v našej PMC obývačke. Po dlhej dobe sme sa prihlásili s nejakým nie live videjkom a v každom prípade plánujeme týchto videí robiť výrazne viacej. Na Vianoce si oddychneme, budeme fresh, plný síl a vrátime sa naozaj k tej informačno-zábavnej verzii nášho kanála. Takže stay tuned, verím, že to bude bomba, že sa nám to bude páčiť. No a takto pred koncom roka si spravíme malé review na produkt, ktorý bol extrémne očakávaný, prišiel v japonskom a anglickom jazyku. My si ukážeme jeho anglickú verziu, ktorej ja nie som až tak veľký fanúšik, povieme si prečo. Porovnáme si ju s japonskou, tu bohužiaľ nemám otvorenú, tu mám len seal a tá tak aj ostane. Ale dáme minimálne nejaké grafiky a ukážeme si rozdiely, že čo sa mi viacej páči na Japoncoch ako práve na tejto anglickej verzii. Takže let's go, poďme sa na to pozrieť a ešte predtým, než začneme otvárať túto morbidne veľkú krabicu, kvôli ktorej sme museli aj zmeniť vlastne štúdio a dať pohľad z hora, tak len vyhlásime, že dneska bude v rámci videjka súťaž o Art Set Scarlet and Violet Base Set, čiže ten, kto aj náhodou si nerad otvára túto edíciu, tak môže si pekne odložiť celý Art Set. Art Sety sú krásne zbierky, takže snad to niekoho poteší. Podmienky si povieme v priebehu videa. Takže let's go, poďme na to. Pokémon Trading Card Game Classic, tak sa volá táto odruta. Čo je vlastne ako keby návrat do starých čias, kde nám Pokémon chce zase dať možnosť zahrať sa s originálnymi deckmi. Aspoň teda takto bolo prezentované. No úplne z môjho pohľadu sa im to podarilo, keďže z nejakého mne absolútne nepochopiteľného dôvodu si v rámci tohto produktu našli miesto aj modern karty. Za mňa velikánske sklamanie, niektorým z vás sa to možno páči. Samozrejme hráčsky je to oživenie, pane Bože, to je monštrózne. Monštrózne. Takže ja sa k tomu postavím. Dôjde to takto, krásne zabalené. Veľká krabica, tých obalov je tu, že neskutočne veľa, lebo toto je len obal obalu ešte. Takže takto nám to príde a plus dojde k tomu takáto menšia krabička, kde si nájdeme vlastne všetko príslušenstvo, kde si nájdeme deky, slívy a teda, ale k tomu sa dostaneme neskôr. My už to nebudeme freshpackovať, ja už ich mám odbalé, mám poslívované veci, takže ukážeme si len, čo sa tam teda reálne nachádza. Takže prvú krabicu dávame preč. Ideme sa dostať cez druhú krabicu už k samotnému produktu. Takže takto to vyzerá. Čo je naozaj, musím povedať, že za mňa bomba. Accessories z tohto setu sú že neuveriteľne dobre zvládnuté. No a už tu máme teda samotný produkt. Dáme si ho tak, aby sme ho vedeli otvoriť do nejakej rozumnej strany. Takže šup to sem. Čo sa týka tejto samotnej podložky, toto je jedna polovica, samozrejme preklopí sa to, otvorí sa to a spraví sa nám krásna hracia plocha, kde máme spot pre aktívneho Pokémona, pre benchových Pokémonov, je tu discard, je tu miesto na deck a sú tu prize karty, čiže všetko pekne ako má byť. Takto krásne nám to otvára. Prvé detaily, čo hneď zbadáme, je, že tieto deck casey, tieto krabičky sú z umelej kože, krásne prešívané hrany, krásne prešívané okraje, vyzerá to neskutočne luxusne, tak ako vlastne Pokémon Company nie len prezentovala, ale naozaj to tak aj je, že je to najdrahší produkt, ktorý kedy Pokémon Company vydalo, keď si zoberieme retail price, je to okolo 400 eur, tak naozaj ten pohľad takto dovnútra do tej krabičky tomu zodpovedá. Je to krásne, úhladné, vyzerá to luxusne, super. Čiže vyberieme si teraz deky, v nich máme my už naše reálne karty a pozrieme sa, čo sa nám nachádza tu. Je to krabička, ktorá na prvý pohľad človek ani nevie, že vlastne čo obsahuje. Tuto mám zabalenú, takže len v rýchlosti si to vysvetlíme. Sú tu ukazovatele burnu a poisonu a potom sú tu damage counter. Damage counter sú urobené výborne, sú to vlastne ako klobúčik, hop, také klobúčiky, na ktorých sú čísielka, čiže krásne sa dajú na seba stakovať, netreba ich rozhadzovať všade po karte, vedia byť na jednom mieste. Človek vždycky vie, aký damage dal, koľko na sebe má, čiže v tomto je to naozaj super. Chýba nám tu kocka, ale aj to je vymyslené samozrejme trošku inak, za mňa absolútne stupidne a toto ani podľa mňa nevyzerá moc nejako že kvalitne. Tu vnútri je, ani si nie som istý, ale mne to prípada takto, že je to proste plastík, podľa mňa to aj je plastík nejaký. Kolečko, z ktorého spustíte túto krásnu striebornú guličku.
A potom tu máme symboly pre hlavu a spodok. Tieto dva predpokladám, že sú hlava a tieto dva, že sú spodok. Čiže hodíte to tam, gulička zapadne do jednej z týchto jamiek a to vám vyhodnotí, či je to vrch alebo spodok. Takže takýto typ nejakého randomizeru. Kocky sú kocky, sorry Pokémon Company, toto nevyšlo, ale zvyšný ten stav je naozaj krásny. Naozaj krásny, sú ťažké tie damage countery, tie ukazovatele na pocit a vyzerá to, že výborne prepracované. Tie samotné čísielka sú tam vyrazené, nie len nakreslené, takže bomba. Toto je za mňa, že až na teda ten systém randomizeru absolútne super. Takže dáme si to teraz bokom. No a potom tu máme túto krabičku, v ktorej sa pôvodne nachádzali teda aj deky. My tu máme 3 veľmi jednoduché, ale za to podľa mňa veľmi elegantné kity slívov. Toto sa mi páči. Toto mi naozaj že vôbec nevadí, takže slívy za mňa palec hore. Šup ich sem. No a predtým, než sa pustíme ešte do samotných kariet, tak si teda otočíme túto hraciu dosku. Uvidíme, že akú veľkú časť nej sa nám podarí vidieť. Ale toto vyzerá, že bombovo. Predstavte si, že prídete, toto máte na stole, sadnete si za to, začnete si rozkladať karty, nejakú randomnú kartičku. Šup, predstavme si, že tu máme krásne Pokémon a začíname mu zakladať energie. A akože super, máme tu nejaký ten bench. Mne sa to páči. Mne sa to páči ako nie zrovna hráčovi, ako viac zberateľovi, tak je to proste fajn. Je to fajn. Určite si viem predstaviť, že tento povrch bude naozaj hraní trpieť, čiže ak to chcete mať ako zberateľský kúsok, nepoužíval by som to, ale je to niečo, čo nás nutí v podstate sa vrátiť do toho detstva a začať hrávať, takže prečo nie? Prečo si to neužiť? No a poďme teda k tomu hlavnému, čo sa nám tu nachádza. Sú to 3 deky, listový, vodný a ohnivý, samozrejme v hlavnej roli so startermi. A hneď tu ja mám na vrchu takto danú kartičku, ktorá mi zničila absolútne celý dojem z tohto klasiku, z tohto Classic Collectionu. Je to Lugia EX. Pekná karta, to nebudem hovoriť, že nie. Tá karta je pekná, nachádza sa len v tomto deku, v tejto verzii, čiže je to super. Fajn, zberatelia Lugii sú nadšení, ale ja ako niekto, kto naozaj si pamätá, keď som ešte hrával s týmito klasickými dekmi ako malý chlapec, tak som sklamaný, že zničili čaro toho OG, tých naozaj starých kariet práve týmto modernom, čo do toho vniesli. Energie. Preplácané, vyzerá to škaredo. Ligoce sa to, neviem, či to je vidieť na kamere, ale je tam taký ako keby niečo rádoby medzi Legendary Collection o fireworkovým odleskom a medzi tým, čo vlastne trefú teraz na EX-ové moderné karty, na tie klasické EX-a, tak vlastne tieto dve paterny ako keby zobrali dokopy, nejak to tam nahádzali a nejak to vyzerá. Nehovorím, že je to najhoršie, ale rozhodne to nie je najlepšie. Nie som úplne fanúšik tejto paterny, čiže prechádzame si energiami. Na niektorých kartách tá paterna vyzerá lepšie ako na iných. To zase musím povedať. Pri väčšine prípadov sa mi to však nepáči, ale oceňujem krásne reprinty a veľmi hraných a veľmi zaujímavých trénerských kariet. To sa mi páči, že to tam nenahádzali len tak nejako úplne, že fakt, že zobrali ten base set. Čiže by bolo tiež síce zaujímavé, ale takto si aspoň človek vie pozrieť naozaj to, čo sa v priebehu ako keby rokov naozaj že hrávalo, čiže sú tam veľmi zaujímaví tréneri, ktorí reálne boli hrateľní. Je tam pre mňa veľmi špeciálna karta, lebo Komiya je náš obľúbený autor Pokémon kariet a má tu túto nádhernú Onyxovú kartu, ktorá s tou paternou vyzerá výborne. Toto je jedna z nich, čo vyzerá super. Taktiež z Hard Gold, Soul Silver karty, tieto rámčeky, že si môžeme pozrieť, to je úplne iná liga. Potom teda máme tu Bulbasaurika. Tu je to také, že mohlo to byť lepšie, mohlo to byť horšie. A keď si prelistujeme vlastne zvyšok deku, tak tam máme už nejakých takých zase ešte štandardnejších aj trénerov, nejaké energie. No a Venco. Veľmi pekná karta. Čiže nebudeme nadávať, akože ten basitový Venusaur proste vyzerá krásne, ten art. Podarilo sa im to veľmi, veľmi napodobniť tak, že áno, je to že fajn, ale zase len pripomeniem, nie som proste fanúšik
Ježiš, toto je pekné. Toto je pekné. Toto je prvýkrát, keď som videl, tak si povedal, že k tejto karte to ide. Nie som veľký fanúšik vlastne tohto paternu. Na tomto Scytherovi jednak je to úžasná karta. Úžasná, krásna karta. Ale na ňom to proste nejako vyzerá dobre, ak tam idú tie lúče slnka a do toho táto špitka. Tu je to fajn. Takže určite sa nájdú karty, kde je to pekné. A určite sa nájdú karty, kde mi to vadí. Čensinka, Snorlax je super. Asi to aj budeme musieť rozobrať, lebo máme doma Snorlax zberateľku malú. Takže takto k trávovému deku. Toto tam nemá čo robiť. Pokémon Company. Takto sa to podľa mňa nerobí. Že ideme spraviť niečo krásne. A do určitej miery sa nám to aj podarí. Kebyže nepokazíme za mňa tú paternu, ktorú tam dali, ale moderná karta tam nemá čo robiť. Takže to máme trávu. Po trávke sa treba aj napiť, lebo nám vysmerne, takže ideme na vodný dek. Aby nebolo málo, tak prečo ich tam nedať 6? Fakt. Blastoise. Zase krásny art. Čiže tu si nebudeme akože hovoriť, že je niečo pokazané, taká tá je veľmi pekná. Ten lesk je taký, že tiež mi tam absolútne nesedí nejako, ale OK, nevyzerá to tam až tak zle. Energie. A toto v zásade si prechádzame tým istým, čiže to len v rýchlosti prebehnem. Basetový Squirtle, Watertle, to je že super, že tu je. Povieme, či ešte niečo naozaj že zaujímavé. Toto je veľmi zaujímavé. Z Hard Gold Soul Silver Magikarp Gyarados, tie karty sú aj v originále naozaj že nádherné. A tu mi ani nevadí tá paterna. No je to zvláštne, že na niektorých kartách mi to proste vadí a na niektorých nie. Čiže je to také, každý nech má na to svoj názor, toto je bomba. Toto, že sem dali, tak to som že veľmi rád. Mr. Mime, nádherná karta, veľmi farebná. Čiže to bol dobrý krok podľa mňa z toho vizuálneho hľadiska. A v zásade toľko k tomu. Zvyšok trénery veľmi podobný ako v listovom deku. Ale teda rozdiel namiesto jednej Lugie máme 6 Suikunov. Aj tak toto môže dopadnúť. No, a teda vrchol dnešného dňa, dnešného videa je úplne jednoznačne Fire Deck. A nie len kvôli Charizardovi, ktorý je samozrejme karta číslo 1 tohto produktu, ale máme tu napríklad aj Pikachua, ktorý je karta číslo 2 tohto produktu. Plus sú tu tiež zase ďalší tréneri, niečo aj iné ako bolo doteraz, ale v podstate nebudeme asi zastávať pri všetkých kartách. Máme tu Clefairy, máme tu krásneho Zapdosa, reprintnutého Elektroda, ktorý vyzerá podľa mňa asi že najlepšie s touto paternou, s tým jak vyzerá vlastne tá kartička, tak toto vyzerá že super. Toto podľa mňa sa nedá nadávať na to, že jak to vyzerá na tejto karte, tam sa to proste hodí. Raichu, Magma, Rapidash, prebehneme si rýchlo, až kým nenájdeme čo zaujímavé, teda Charmeleoni a Charmandry, Basetovi, to je Ok, Bilíček, šup, Clefable. No a dostaneme sa nakoniec, kde za prvé znova zaplačeme Ho, EX, super. No a potom tu máme dvoch velikánov tohto produktu a je to reprint basetového Charizarda a reprint basetového Pikachua. Tie karty v tejto chvíli popravde si ani nie som istý, že aká je tam hodnota tých kusoviek. Posledne, čo som pozeral, to bolo niekde okolo 160 eur, tuším, 160-180 ten Charizard a Pikachu niekde okolo 60, čiže akože tie kusovky naozaj majú v celku hodnotu. Množstvo tých produktov, ja osobne si netvrdím povedať, že je nejaké že extrémne malé, ale není asi ani nejaké že extrémne veľké, bude to proste taký nejaký štandardný produkt. Čo však vieme povedať je, že kvalita týchto kariet je prabiedna. Je prabiedna, aj keď si pozrieme toto, tak je to proste Scarlet and Violet Cut. A sú to karty, kde bude naozaj problém dostať desinku, čiže ak nájdete niekto vo svojom produkte peknú tú kartu a nebudete to chcieť vyslovene že hrávať, možno má zmysel to gradovať, lebo ak chytíte desinu, verím, že value tej karty pôjde výrazne hore. To taktiež som zatiaľ ešte nepozeral, ale uvidíme, čo ukáže čas. Čiže v zásade zhrnutie. Jeden taký pohľad na tento produkt je, že prečo je to 400 eurový produkt v retail price?
To je taká otázka, akože v zásade aj z mojej strany, že tlačíme reprintnuté karty, ktoré snažíme sa vlastne vytvárať ako keby hodnotu kartám, ktoré už žiadnu nemajú. Si zoberte, že toto je modern karta, toto je karta ako akákoľvek iná, čo vyťahnete Scarlet and Violet. V zásade. Tá karta by v podstate hodnotu akože nemala ani mať, ale je to reprint Charizarda, takže tým tej karty nejako že zvyšujeme. Áno, tu sme trošku obmedzenejší, akože nevyťahneme to toľko ako nejaké komonky zo Scarlet and Violetu, takže áno, niečo, hej. Ale tá karta v podstate už teraz je hodne drahá. Je otázne, či je to dobré alebo nie. V každom prípade zberateľa Charizardov si myslím, že pôjdu potom, aby ju mali, lebo predsa len tie reprinty bestových Charizardov sú zaujímavé, sú to pekné karty. A keď ich niekto má viacej, tak je tam takých tič to ako keby to zbiera, čiže áno. Takže z jednej strany je to také, že sa to vo mne bije, že spravili v podstate krásny reprintový produkt. Do toho ho čím absolútne pokazili sú vlastne modern karty. Niektorým ľuďom možno bude vadiť to, že sa tam tie edície striedajú, čo mne osobne sa veľmi páči. Že tu máme aj ukážku z Hard Gold, Soul Silver, čiže je to také, že máme tu naozaj veľa edícií a zaujímavých kariet. Ucelený nejaký názor, že by to bola hlúposť, tento produkt povedať nemôžem, lebo má svoje svetlé stránky. To, že by to mal byť za mňa produkt lepší ako napríklad Ultra Premium Collection Celebration, to si nemyslím. O moc radšej by som mal doma Celeb ako toto, napriek tomu, že retail price sú úplne iné. Z toho hráčskeho hľadiska a prevedenia samotného staffu, to je bomba. To je že bomba. Páči sa mi podložka, páčia sa mi krabičky, páči sa mi v zásade všetko. Čiže tie karty, bohužiaľ, ten dizajn za mňa není až tak zvládnutý, ako by mohol byť a voľba kariet, nebyť modernových kariet, tak ja osobne som s tým ok. Ale teraz, keď sme sa bavili aj na začiatku, že vyšiel vlastne tento produkt v dvoch verziách, dvoch jazykových, ukážeme si možno na príklade Charizarda a Pikachua, že ako tá karta môže reálne vyzerať v japonskom jazyku. Dáme si nejakú animačku na obrazovku, aby ste to videli. Tak podľa mňa je to, že úplne iná liga. To je aj ten dôvod, prečo mám anglickú verziu otvorenú a japonskú silnutú, lebo japonská verzia je neskutočne krásna a verím, že má potenciál na to aj zberateľský časom nabrať na hodnote. Je to, že úžasné. Podľa mňa veľa ľudí z vás si povie, že fú, je to preplácané, je to moc lesklé, je to moc zlaté. Ja som si tie karty bohužiaľ napozeral iba vo videách, nevidel som ju reálne naživo. Ale čím viac som sa pozeral na tú paternu, jak je urobená v tej japončine, ako to celé vyzerá, aké je to holíčko, ako krásne vyzerajú tie niektoré zlaté bodre, niektoré strieborné bodre. Podľa mňa, že úplne iný produkt s výrazne väčšou hodnotou a naozaj mi nevadilo pri tej japonskej verzii zaplatiť, že 600 € za ten produkt a som rád, že ho mám a myslím si, že je to absolútna pecka. Čiže určite sem hodíme pár zaujímavých artov a pár prevedení tých japonských kariet. A sami porovnajte, že čo sa vám viacej páči alebo čo nie. A to bude aj otázka, v podstate bude to dvojotázka na to, aby ste sa zapojili do súťaže. Páči sa vám viacej práve táto anglická verzia alebo japonská? A čo je vaša, že absolútne top karta z tohto setu, z klasiku? Čiže komentujte a stačí odpovedať na jednu z týchto otázok a jedného z vás vyžrebujeme, dostane Art Set Scarlet and Violet boostrikov. A áno, taktiež podmienka na zapojenie sa do súťaže je dať like na video, odberať kanál a teda komentovať. Čiže verím, že sa na toto review páčilo. Ak by ste chceli ešte niečo doplniť, nejaké informácie jasné, kľudne sa pýtajte do komentárov taktiež, keď tak natočíme ešte nejakú ďalšiu krátku súku ako doplnkovú k tomuto, čo sme sa bavili. V opačnom prípade sa teším na vás na ako live streamoch, tak aj v ďalších videách, ktoré budeme pridávať už pravdepodobne až po novom roku. A dovtedy majte sa krásne, užite si krásne sviatky plné pokoja, oddychnite si a vidíme sa čoskoro. Čaute.